Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa, ktoré sa bude odohrávať z tohto nádherného prostredia Ružinskej priehrady, na ktorej sa momentálne nachádzame. Sme skoro v strede Ružinskej priehrady, sme za ostrovom Lásky na druhom ostrove, ktorý veľmi dobre poznáte. Pre tých, ktorí nepoznáte, tak spoznáte, pretože vám ho viacej takisto trošku priblížim. Osobne som tu chytal pred 2 rokmi s kamarátom Maťom, kde som si spravil osobný rekord kaprika o váhe 11,5 kg, šupinač. Takže uvidíme, čo sa nám tieto 2 krásne dni tu podarí spraviť. Či sa nám nejaká rybka podarí, či sa nám podarí niečo väčšie. Uvidíme. Pôvodne, náš pôvodný plán bol ísť na iné miesto ako toto tu. Bolo to o niečo trošku ďalej, miesto nazývané tzv. Nevada, ktorú sme navštívili s Marekom pred pár dňami. Pozreli sme si to miesto, je tam krásna zátoka, v ktorej sa dá chytať takisto protiľahlý breh. Vyzerá celkom fajn, nakoľko sme si ho so sonárom takisto prešli. No bohužiaľ, čo čert nechcel, ako sme tam dneska chceli ísť, tak už sa tam nachádzali nejakí rybári, ktorí nás predbehli, no a tým pádom sme sa museli zobrať a ísť v podstate trošku späť, no a rozhodli sme sa prísť sem na tento ostrov. Budeme chytať traja, ja, Marek a Peťo, takže určite vám prinesiem nejaké zábavné zážitky a takisto dúfam, že nejaké rybky pred kameru. Sme na mieste, ako vravím, medzi kopcami, nikto tu nie je, čiže úplný kľud, ticho, nič viacej nám netreba, takže ideme si užívať túto atmosféru a ja verím, že čoskoro sa vám prihlasíme s nejakou rybkou. Takže držte palce a užívajte túto krásnu nádheru Ružinskej priehrady. Kľudne aj 3 lehátka sa vám vojdu do jurty veľkej, s tým, že vlastne sme to dali tak, že ja mám bližšie. Marek ma ho má ďalej a Peťo ho má opäť bližšie, keď budeme vyskakovať z lehátka väčšie. Nie, Peťo, povedz. Výborne to tu je. No, dobre to tu je. Medveda bude Marek. Nie, medveda nie. No, priatelia, biváčik postavený, lehátka osadené, jak majú byť. Veci si pomaličky chystáme, no ja idem s Peťom pozrieť stav na druhej strane. Prejdeme so sonárom, tak uvidíme. No ale keď tu bola spustená voda pred 2 rokmi, tak na tamtej jednej strane, kde v podstate ja budem chytať taký fajn breh, kde by sa to teoreticky dalo položiť. No uvidíme na druhej strane. Idem si ešte po šiltovku, lebo však peče. Takže náš kempovisko na tomto mieste, chytať budeme oproti. Skúsime si to zosonarovať. Máme tu nejaké skaly, pôjdeme odtiaľto, postupne prejdeme, tam máme nejakú zatoku, odkiaľ prichádza nejaký potočik a potom tam ďalej je opäť skala nejaká a tam v podstate miesto, kde som chytal ja pred 2 rokmi. Tak uvidíme. Zatiaľ, ako tu máme, Peťo, hĺbku? 29 metrov. 30 metrov pod nami, takže krásne. Ale ideme na druhú stranu. No, momentálne sme v nejakej 7 metrovej hĺbke. 6, toto je ideálne. No, či bolo to? A dno máme celkom fajn, nám to ide trošku do briežku dole. Tak ako klasicky na Ružine, čiže toto miesto vyzerá aj celkom fajn. Toto nič. Tu máme nejakých 7 metrov. Tieto stromy sú fajn. Tu by to šlo niekde. Koľko tu máme? 6 metrov. Takže podľa mňa ideálna hĺbka a čím bližšie ku brehu, tým lepšie. Kolo týchto stromov. No uvidíme kolo skaly. No tak presne ako sme očakávali. Pod týmito skalami
10 metrov pod nami, nejakých 3 metre od druhej strany. Sme ďaleko, pod nami rovných 10 metrov a vyzerá to asi takisto ako tu nad hladinou. Takisto aj pod nami. Dobre, tu je ďalej zatočka. Pozrieme na zatoku. No, dostali sme sa ku takémuto stromu vo vode, ktorý tu už asi dlhšiu dobu leží. No a máme tu, Peťo, koľko? 7 metrov? 7. Pod nami, čím bližšie, tým menej. Takže tento strom by bol v podstate ideálny. Koľko tam máme? 3. No, máme tu 3 metre pod nami. Čiže brutálne miesto, si myslím, pre kaprikov, ak sa to tu pekne rozkrmí. No len treba veriť, že ten kapor to nestiahne do toho stromu rovno a nezamoce sa, čo je dosť pravdepodobné. Takže uvidíme. Ideme ďalej. No tu sme na pekných 3 metroch. Tu sme v podstate v zatoke, kde odtiaľ prichádza Jareček. No a máme tu už aj nejaké rybky na sonáre. Máme tu 5-6 metrov, čím ďalej ku brehu ideme, tým menej. Takže takto vyzerá zatoka. No ale toto vyzerá fajn. 3 metre, pevné dno. Tu sú 3 metre a máme tu pevné dno pod nami, čiže je to super. To vyzerá krásne. 4 metre. Pekne. Toto je možno celkom fajn miesto. Tu by to šlo aj na ďalšie 2 prúty. No a pomaličky prejdeme na poza zatoku vlastne, túto, kde sme teraz. 4 metroch máme aj nejaké ryby krásne, sa nám ukazujú. Čiže toto je zaujímavé miesto. Poďme ďalej, uvidíme, čo nás čaká za rohom, tam, kde som chytal vtedy ja. No takže sme sa dostali spoza zatoky sem a vyzerá to celkom fajn. Máme tu nejakú, no tu už sme v 2-metrovej hĺbke a máme tu strom opäť, ktorý nám ide ponad hladinu. Čiže tu na teoreticky by to aj šlo. A máme tu dole aj celkom dobré dno, jak pozerám na sonáre, nejaká hĺbka 5-6 metrov. 4, no vlastne, teraz je 6, čím bližšie ku brehu, tým menej samozrejme. No, sú tu úseky, kde sú skaly a kde tie skaly v podstate idú do vody takisto a tam je taký potom hociaký členík, to dno. No, ale hľadáme také niečo ako tu, hej, že svah. No a malo by to ísť dole, takisto pokračovať. A tu máme celkom fajn zatočku. Takú menšiu, tu na. Ako tu máme hĺbku, no máme tu 3 metre, 2 metre, no toto je celkom fajn. Aj ten svah ide do priamo dole. Máš peknú rovinu. A tu je rovina. Tu je rovinka celkom, takže toto by šlo. Dobre, máme tu takú ohnutú brezu a uvidíme, možno budem chytať ja tu na tomto mieste. Zatiaľ sme si to prešli nejak takto, aspoň prvotne. A vyzerá to dobre. Sú tu nejaké miesta, ktoré by mohli fungovať. My sme vlastne tam, vzadu na ostrove. To nevydalo. Ej, do pípky. No, priatelia, takže plán postupu jasný. Ja musím sa trošku vydýchať, lebo ako brutalitka to na tom slnku. No, ja budem mať stojan tu a svoje pruty budem vyvážať, jak vidíte tú skalu tam vzadu. Jedna pôjde sem napravo od tej skaly, či vlastne naľavo od tej skaly, pardon. No a ďalšia pôjde trošku od nej ďalej, tam taká ohnutá vrba, ktorú som vám spomínal. No a Peťo pôjde vedľa mňa. Peťo bude chytať vzadu, tam neviem, či to vidno, ale sú tam také 4 briesky vedľa seba, tam taký výbežok, tam sme to prešli, rybky sa tam ukazovali. No a potom ďalej, nejakých 40 metrov ďalších, 50 sú ďalší, je taký ďalší výbežok a tam bude mať vyvezenú druhý prúd. Takže takto. No a Mareček bude chytať v zatoke
ktorú sme vlastne takisto prešli so sonarom. No a bude vlastne chytať tamto oproti. Jednu bude mať na ten strom vo vode ponorený, čo ste videli, ten veľký. No a druhú takisto si dá niekde. A nie, síce druhú hovoril, že tu naďalej, napravo tej skaly veľkej, pretože tá skala tam, pod tou skalou vlastne pod vodou bolo také isté dno, vlastne také členité, hociaké, boli tam hociaké skaly, takže tu napravo od tejto skaly. Čiže jedna napravo od skaly, Marek, a na ten strom spadnutý v zatoke. Tá zatoka, si myslím, že to niečo prinesie. Takže priatelia, chlapci už idú vyvážať prvé peťové pruty. Tam, kde som vám spomínal, na tie briesky, čo najďalej, takže on ich bude mať čo najďalej. Potom sa posunieme na moje pruty, pôjdem ja do vody, respektíve na vodu, nie do vody, aj do vody, pretože mi je dosť horúco. Trošku sa schladím. No a potom pôjdu Marekove. Takže postupne pekne všetko, ako má byť. Ja verím, že nejaká ryba sa tam ukáže, pretože už sa ukazovala, keď sme to prechádzali so sonárom, boli tam nejaké falatky, takže verím, že aj na háčik prídu nejaké falatky. Tak, blížim sa ku svojmu miestu číslo 1 a je to táto breza. Malo by tu byť okolo 3 metrov hĺbka, 4 momentálne ukazuje. No, tak, zakrmím si to. Ale zakrmím to, no pohoda. Dobre, ale zakrmovať nebudem nejak masívne, budem len trošku. Toto mi tu fungovalo aj minule. Dobre. Takže takto 3 lopatky na jedno miesto a v podstate to tu puchneme. Taký kopček. Stoj. Poď naspäť. No. Takže tu na niekde by som to mohol teoreticky aj položiť. Dobre, poď dopredu. To nevadí, toto je v pohode. A toto si trošku posuniem. Dobre, máme to. Teraz nám to spadlo na... Výborne, môžeme ísť. No dobre, takže prvý máme vyvezený a s druhým už sme v podstate na druhom mieste, kde máme takúto tiež bresku spadnutú, to je taký výbežok, idem to pozrieť semto trošku. No a tu si to zakrmím, opäť len nejaké 2-3 lopatky krmenia, nie veľa. Dobre, poď tu normálne tak. Tak to stačí. Výborne. No a toto tu šupneme. Koľko tu je hĺbka? Máme tu nejakú 4-metrovú hĺbku. Skúsim to puchnúť hneď tu. No, takže vodníkovi. Dosť! Stačí mu. Potom, že ho pije, nemôžem robiť robotu. No. Dobre, priatelia, takže majú to tam, majú to na svojich miestach. Nech sa páči do kuchyne, kapre a môžete papať.
takže som zvedavý, ktorému z nás sa podarí prvá rybka. No a Tipujte v komentároch. Peťo vraví, že tipujte v komentároch, ale nie, my budeme radi za každú rybku ulovenú. Nejaké ryby sa nám ukázali už na sonáre, takže veríme, že nejaká rybka nám príde aj na háčik. Takže držte palce, no a ideme to chystať ďalej, vybaľovať, chystáme si jedlo, takže nejakú živánsku, dobrú, fajnovú, takže máte sa na čo tešiť určite. No ja už tu mám pri sebe môjho kamaráta, Sparťáka, tak jedného z Sparťákov, Mareka. Servus. Servus, Marek. Dlho sme sa nevideli. Čo to robíš? Ja neviem, som išiel okolo a chytám si tu tak ryby. No a ja. No a ja by som sa Marečka len tak opýtal, že vlastne čo zvolil, akú taktiku a vlastne čím bude zakrmovať tieto 2 dní a na čo bude chytať. Takže Mareček, čo si na tieto 2 dní pripravil? Takže krmiť budem s bolisami klobáska a halibutovými peletami, zliaté dipom, nepoviem akým. A taktiež na odici na jednej mám 2 pelety 2 cíny, Giga Squid, a na druhej neprezradím, keď niečo príde a potom poviem. Keď sa tam niečo pekné ukáže. Takže nepovieš, hej? Nepoviem. Neprezradíš. Uvidíme, keď bude ryba, uvidíme, no. Potom poviem, na čo som to chytil presne všetko, no a uvidíme. Nechajme sa prekvapiť, uvidíme, keď príde, no a ja verím, že ti niečo na to príde, tak uvidíme, no. Takže ako si povedal ešte raz na tú prvú udicu? 2 pelety 2 cíny, Giga Squid. Giga Squid, takže uvidíme, držte palce Marekovi, ktorý takisto bojuje s nami tieto 2 dní. No, ja vám ešte osobne priblížim moje nastrany na vnady, takže máte sa na čo tešiť. A idem vyspovedať druhého. No tak mám tu druhého účastníka, vlastne druhého účastníka našeho zájazdu nenormálneho. Je to Peťko. Čau. Čau, Miško. Ahoj. Spoločne sme úspešne dorazili tu na tento ostrov a takisto by som ho rád vyspovedal, takže sa Peťa opýtam to isté, čo Marečka. Čo si pripravil na tieto 2 dní a vlastne na čo budeš chytať a čím budeš zakrmovať? Tak ja som vždy na vzoru toho, s čím krmím, na to chytám. Takže na túto výpravu som si pripravil pečeň. Musíš ešte raz. A ja som kúkal na neho, sa doma, ja som videl, jak sa smeje. Dobre. Pripravku, pečeň. Repete. Počkaj, to je broskyňa pečeň. Broskyňa. 24, hej? 24. Dobre. Takže ideme ešte raz. Klapka, strik, akcia, pif! Tak pripravil som si pečeň, broskyňa, 24 mm. Gule, samozrejme, bolisky. Takže s tým budem aj krmiť, aj na to chytať. Takže pôjdu 2 24 pod seba, predpokladám, na aj jeden, aj druhý prúd? Na jeden pôjdu 2 24 a na druhý prúd pôjde popka a s 24. Takže to trošku zdvihneš, dáš to do panačíka? Trošku nech to tam nadvihuje. Chcem sa opýtať, veľa si krmil, alebo si málo krmil? Tak ja som zvolil taktiku na začiatok 5 kg a na druhý deň sa tiež chystám na tých 5 kg, že to tam dokrmím, keď príde ryba, samozrejme. Takže si to takto pekne si rozdelil. No dobre, Peťko, tak ja verím, že dačo vyťahneš takisto. Dúfam, že sa všetkým nám podarí niečo, no a že takisto vám čoskoro prinesieme nejakého kapríka a budeme sa z neho tešiť, takže držte nám palce. A keďže som chlapcov vyspovedal ohľadom návnad a nástrah, takže musím povedať aj ja, respektíve chcem. Ja som si doma pripravil pelety 20 halibut plus guľky 20 o prichuti Monster Crab, ktoré som rozdelil na polovice a takisto zalil dipom rovnakej prichute Monster Crab. No a pod háčik volím chytačky, takisto 24, ale s príchuťou Monster Crab a na druhu pôjdu 2x24, ale príchuť Scopex Squid. Takže uvidíme, či sa nám na tieto kombinácie niečo podarí chytiť. Ja verím, že áno, takže držte nám palci.
Tak, priatelia, Živanska sa nám krásne pečie. Chlapci sa nám krásne kúpu. Idem ich pozrieť. Ja už som bol, čiže je to úplne pecka. Odporúčil som aj im. Srdí děláte, hoši? Ale vole, koupejme se, ne? Se koupete, jo? Já tak víš, jo. A voda je čistá, jo? Ale vole, je strašný hit. To jsem potřeboval, ne? Čo by si Marek povedal na Živansku? Tuto beden dala tuty. No presto. No presto. A Peťko? Jo, výborná, vynikajúca. Toho roku prvá Živanska, takže si to cením a je to uchutené výborné. Po 26 roku prvá Živanska. Vidno, ne? Joj, Tak úplne nabereme pecka na bager. na bager a dáme dvoch. Paráda. Inak, ešte som sa chcel Marek opýtať, že či vlastne si už chytal na tomto mieste, alebo nie. Nie, dneska som tu prvýkrát. Za môj celý život som tu prvýkrát asi. Hej? Na tomto mieste minulo sme sa boli povoziť na loďke, to bolo asi kedy to bolo? Pred Pondelok, 3 dňami asi. Pondelok sa mi zdá asi. No, len ma zaujíma, že... Som to tu videl po prvýkrát, páči sa mi to tu, je to tu pekné. Škoda, že tá neváda nevyšla, no ale to... Skúšame uvidíme, niečo no. druhé, no. Však ale aj tu máme možno šancu. to osud dal tak, že tu niečo vyťahneme krásne, no uvidíme. No. Ja verím, že hej. Ja takisto, áno. No dobre, Peťko, ty si chytal to už? Ešte nie, tiež. Vyššie som chytal na tej neváde, ale tu na ešte nie, tiež premiéra. No, A tak uvidíme, Peťko. jak to pôjde. Dobre. Ja tu už premiéru nemám, pretože už som tu strávil nejaký ten čas pred 2 rokmi, ako som spomínal, no a Kaprika som si vyťahol čirou náhodou osobak, takže uvidíme, možno ho prekonáme, dúfame. Iné veci na rybách. Dakedy som chodil s jedným rúbsačíkom a mi to stačilo. Teraz mi malo dodávka je, joj. No, ale čo je hlavné, je, že ideme to previesť na večer, teda na noc. Na Peťko tu už motá a pripravujeme. Noc bude drsná, podľa mňa. No, Peťo vraví, že noc bude drsná. Čakáme na druhého člena, ktorý práve prichádza a dal si nenormálne tričko Vestilu. Privítajte ho! Woohoo! Koto security! Dobrý. Dobrý. Čo by si nám povedali k tejto situácii? Odberači nenecháme ešte tu? Aha. Nie ale Dobrý večer, dámy a páni. Takže večerná prevážka v plnom prúde. Už to povolilo. Super. Takže toto je pecka. Toto tu boli priatelia, guľky, krásne 24-ky. 2. A sú z nich ledva 16-ky. No dobre, previažeme, nahodíme, uvidíme. No lidí, takže aj bohužiaľ druhý nadväzec sa mi posral. Som vyťahol z vody v podstate len čisto nadväzcovú šnúru, ktorú som už dal dole. Sekol som to tak, kde o o kameň. Nevadí, idem zrobiť druhý, vyvezieme znova. Tak toto netrvalo dlho, ľudia. Ale tu bola jazda, akože som ani nestihol pribehnúť ku Peťovi. On je zakvačený tak kde. Ide silom doprava, kúkaj. Je tam. Isto?
Tak priatelia, aj takéto veci sa stávajú. No proste, buď nám nie je súdené, alebo neviem, ale táto vyvážka má svoje nepríjemné čaro. Koniec. A koniec, zlomený. Čo nevadí, skúsime niečo vymyslieť. Krásne ránečko, priatelia, vám prajem z ostrova 2. Noc bola taká, že sme sa fajne vyspali. No a ráno ma zobudil taký pipanec, ktorý vlastne padačík, taký menší. A kým som prišiel ku prútu, tak už ďalej nič sa nedialo. No a potom Peťovi tu prišla pekná jazdička, sekol za sekol, no ale kaprík mu vošiel samozrejme niekde do prekážky, takže sme to boli pozrieť na vode. No a vyťahol len čistú montáž, takže chvála Bohu, sekol to niekde. No a rovno sme to previezli. Ja som si našiel trošku iné miestečko, kde som to pokladal, tú jednu udicu, pretože je tam také podlažie, nedobre podlažie tam je. Takže stiahnem trošku udicu vedľa, napravo, teda naľavo, kde to vyzerá celkom fajn. Skúsim to položiť do 1,5-2 metrovej hĺbky, tak uvidíme. Zakrmil som si to tam trošku so pár lopatkami, neveľa, no ale snáď postačí. Takže niečo zjeme a jedeme na to. Prišlo to Peťkovi zaberík, oh yes, ďakujeme. Je to menší kaprík, šupík, no ale veľmi potešil, pretože sa nám nejaká tá rybka ukazuje. No ale má nádhernú plútu, zadnú, krásna farba. Stala sa nehoda. Uj. Podeď. Listy sa nám vysypali. Trošku pohnili cez noc a smrdia jak... Nerob to, zriam to tako. Uj. Tak kamaráti, opäť Peťo mal šťastie, podarilo sa mu zdolať opäť šupinača, takéhoto pupkatého, taký trošku napapanejší je. Takže super, Peťko, gratulujem ti. Ďakujem krásne. No a podarilo sa mu ho zdolať a potiahnuť ho v podstate až z druhej strany, tam kde mal vyvezené. Takže nestihol zájsť do prekažky, no a výsledok je tu. Výsledok sa dostavil a ďakujeme. Tak kamaráti, búrku sme prežili v zdraví, všetko je v poriadku, chytilo nás aj krupobytie, ako ste mohli vidieť. Proste počasie, nás trošku dostalo, ale nevadí. Je to v pohode, večera sa nám varí, opäť živanská, fajná. No, chlapci už sú na vode, opäť to prevážame. Ja som tu mal v podstate rovno cez búrku, ani som netočil, jedného kaprika, takého dorastenca, čiže super, nejaké zabery sú. Takže uvidíme, čo nám prinesie večer a noc. Ja verím, že sa nám niečo krajšie podarí ešte chytiť.
Zatiaľ tá aktivita je taká, aká je, no proste nejaké rybky sa pochytali, ale menšie. Ale nevadí, užívame, pretože sme v lone krásnej prírody. Tak, večerná vyvážka priniesla svoje čaro, konečne sa pošťastilo aj Marekovi. Ja som jeden prúd previezol, no a Peťo už vezie ďalšieho kaprika, ktorý počas vyvážky našej zdolal Marek, čiže uvidíme, čo to bude, ale mal by to byť taký dorastenec tiež. Takže večerný dáblik priniesol takýchto dvoch šupíkov, maličkých dorastencov, tak dúfame, že v noci pošlu mamu, deda, babu, brata. Všetky to rodinu. Takže super. Tak. Tak čaute kamaráti, hlasím sa vám z druhého ránka, našeho bohužiaľ posledného. Hlasím sa vám z protiľahlého behu. Išiel som to tu omrknúť s člnom, vyzerá to tu úplne ako niekde v inom svete. Sledujte. Nádhera. Proste čisto ružínska džungľa. V noci nás chytila brutálna búrka, ktorú sme v zdraví prežili, takže sme radi. Blízkalo sa, trepalo to tu okolo, začali padať krúpy, silný dážď, brutálny, takže aj toto sme tu zažili. No a čo sa týka rýb, Peťo mal ráno jeden záberík, avšak vyťahol len prázdnu montáž. No a potom sme to previezli asi pred hodinkou, no ale bohužiaľ počas prevažania ďalšie dva zábery, čiže opäť späť hore dolu lietať, no ale nebolo z toho nič, lebo kapre si to zamierili medzi skaly pravdepodobne, no a otrhli celú montáž. Takže sme to opäť previazovali, ale už to chvála Bohu majú vyvezené tam, kde potrebujeme. No a nezostáva nám nič iné, len čakať ešte na nejaký kúsok pekný z tejto krásnej vody, z tohto krásneho prostredia. Takže ja verím, že sa nám to ešte podarí. Po obede balíme a jedeme domov, takže sledujte ďalej. Toto nepustím, lebo to je dostal, ja. Rovno. Si rád, že máš červenicu? Na 2,24 to švedne videl. A červenička, jo. Veľko, fajná. No, červenicu, ako náhle sme vyťahovali vonku. Bím! Jazda na druhý prúd. Opäť Peťo. Pecka. Dúfam, že bude kaprik. že nás zase nepoteší červenica. No to teraz bez špičky ťažko ho odmotiť, aká tam je ryba. No však aj. Ale dá sa tak aj chytať. Ako chytať na spombový prúd? Ale ten je pekný, vysoký, má chrbát. Dobrý Buxantos. Dobre, je tam. Takže sa nám podarilo vytiahnuť ďalšieho kaprika. Tentokrát je to takýto tu šupik. Nech sa páči. Nech sa páči. Je to taký klasický ružinský s vyšším chrbtom. No ale ten, keď vyrastie a sa mu podarí prežiť, tak to bude ozaj ďalší krasavec z tejto vody. Takže super, 2 jazdy v podstate za 5 minút. Tak uvidíme, dúfame, že to ešte pipne. Konečne. Ale vôbec neviem odhadnúť, čo tam je na konci, ako cítiť váhu nejakú. No. Ja, tak mám aj kaprika. Takže sa mi podarilo aj mne takýto mini kapríček, ale je to taký tmavý typ, klasický ružínsky, so zaujímavou papuľkou. Tak to by tak.
Dobre, potešil. Mávý, pekný. Idem ho pustiť späť. Kúkaj tam, kúkaj tam. Přátelé, Marek to skúsil len tu na tak, za ostrov. Reku, kým sa pobalíme. No a pozrite tam. Pozrite tam. Je tam. Kaprik. A je krajšie. Vyzerá byť, že by zatiaľ najväčší. Tam. Pekne. Tak ten vyšiel. Tento vyšiel. Ja nejdem domov. To bude mať. Mierečný, Marečku? Ne, taký akurát. Na panvicu? Na panvicu originál. Koj tam. Panvíček originál. Panviček obyčajný. Ako to je? 7 kg jak nič. Tak, tento vyšiel. Marek, môžem to vstúpiť? A tu hejší, ale tam som sral potom. No ale ako jazda brutálna, priatelia. No. O, je tam! A máme! Dobre! Mišo! Eat now! Head now! Je tam, paráda. Tak toto. Stále sa podarí pri balení niečo. No, priatelia, počkaj ešte. Priatelia, takže počas balenia, ako obvykle, už sa u nás stáva, Marek to vyskúšal hodiť len tu, tak za ostrov trošku reku vyskúša jeden prúd, no a hodil tam 5 guliek ku tomu. Trafil asi dobre miesto, prišla jazda krásna a odvďačila sa nám takýmto krásnym šupikom, za ktorého ďakujeme. Je nádherný, zdravý tuto ten písk, takže dovidenia. Odchod. No a ešte raz si ho ukážeme, takže krása vec. Nádhera, yes. Je to tam. Oplatilo sa. Super. Tak priatelia, naše krátke 2 dni na tomto krásnom ostrove, ktorý ste mohli vidieť, sú za nami pomaličky. My sa už plavíme späť tam, kde sme sa aj nalodili, čiže smerom na Kozinec. No a čo dodať? Tieto krásne 2 dni sme stravili na tomto ostrove. Počasie nás dosť vyskúšalo, s čím sme sa museli takisto nejako vysporiadať, ale zvládli sme to úplne v pohode, sme živí, zdraví. Bola tu búrka v noci, boli tu krúpy, nejaká rybka ku nám prišla, nejaké menšie kusky sa ukázali, no a na záver čerešnička na torte pre Mareka v podobe krásneho šupíka, ktorého ste mohli vidieť. Veľmi nás potešil, čiže miesto super, určite sa sem rád vrátim. No a videjko, samozrejme, ak sa ti páčilo, zanechaj like, odber a máš sa na čo tešiť pri budúcom videu. Takže ja ďakujem chlapcom, že boli so mnou. Ja ďakujem vám takisto za sledovanie, no a majte sa, vidíme sa na budúce, priatelia. Petrov zdar.